svojho brata a tu je to na zešenia. Máte na čo sme sa dohodli? Ďakujem. Viete, čo máte robiť? Už musíme ísť. Vidíme sa tam. Dobrý deň, posaďte sa. V mene štátu Uhorsko otváram súdne konanie v právnej veci trestný čin úkladnej vraždy. Pani právna zástupkyňa, predneste váš návrh. Ďakujem. Takže predkladám žalobu na tú prítomnú Hanku Čajkovú, pretože spáchala úkladnú vraždu na nášho milovaného zemepána Artuša Viláňa, ktorý bol veľmi dobrosrdečný a milý človek, čo všetci naozaj vieme. Preto žiadam, aby bola Hanka Čajková v plnom rozsahu podľa paragrafu 8 odsek 9 obžalovaná a takisto žiadam, aby bola potrestaná trestom smrti buď upálením alebo obesením na hranici. Ďakujem. Ďakujem. Pani právna zástupkyňa, teraz prosím vás, vy sa vyjadrite k podanému návrhu. Ďakujem. Tu prítomná Hanka Čajková nie je vinná. Je vinná v plnom rozsahu, máme na to adekvátne dôkazy. Pani právna zástupkyňa, prosím vás, upokojte sa, aby ste pochopali. Pokračujte. Hanka bola postihnutá pokusom o znásilnenie. Ona prosila sa také Nevinné dievča, pozrite sa na ňu. Však tá mačku minulý rok bola na ceste. Ticho v súdnej sieni. Počúvaj, moja na vec, si bol si nepasla takú druhú. Pani odpovedňa, Nie je pravda, že si zapila sohačku. Je to pravda. Prosím vás, mačka je oproti človeku nič. Umyselne nezabil Artuša Viláňa. Mačka je primát, takisto aj my. Urobil to sebaobrane. Žiadna sebaobrana. A tresty smrti nie sú dovolené. Od roku 60. Namierka. Od roku 68 sú v našej republike, čiže v Uhorsku dovolené tresty smrti. Podľa paragrafu 8 odsek 9 sú dovolené. A môže to byť akýkoľvek spôsob, či už odťatie hlavy, popálenie alebo obesenie. Rozhodnutie nechajte na súde. Pani právna zástupkyňa, Nesúhlasím s nami, ale ďakujem za slovo. Je to podložené našim zákonom. Pani právna zástupkyňa, nemáte slovo. Obžalovaná Hanka Čajková, prosím, postavte sa. Súd si vypočuje, čo poviete. Čo ste robili v deň vraždy? Tak ako zvyčajne som varila ako sviatočný deň brambory s mliekom kyslým. A viete, ako máme dva prasiatka a dve kravičky, tak som im chcela niečo zaniesť. A ako som vychádzala z domu, tak som zabočila za roh. A tam, čo by nevidieť, čakal Artuš. Objavil sa tam už asi tretíkrát, ale predtým chodíval s kyticami, s bukretami. Teraz tam stal na chodiu sám, bez ničoho. A boli ste prekvapená, pretože ste nič od neho nedostali, pretože ste mali rada pozornosť. Pani právna Je to zástupkyňa, tak? vypočúvam svedkyne. Ako iste viete, pani právna zástupkyňa, bola som vydatá za Miška, takže nemala som potrebu To neznamená, že nemáte potrebu mať niekoho Pani iného. právna zástupkyňa, Ak môžem podotknúť, tak ja som nikoho nevadila. čo sa dialo potom, keď ste ho uzreli za rohom? Zľakli ste sa a nie, boli ste veľmi potešení. Pani právna zástupkyňa, nikto vám neudelil slovo. Pokračujte. Viete, ako ťažko sa mi o tom hovorí, je to predsa... Káta na čo si to teraz položíme. Ale musíte nás oboznámiť s situáciou, lebo súd si nebude môcť vytvoriť názor na ten čin. Začal mi tam dohovárať, že Miško pre mňa nie je moc dobrý a že Artuš Viláň, že je predsa bohatý sediak, takže ja mám právo na lepšieho manžela a nie na Miška. Je to tak, mali ste ho rada a mali ste rada pozornosti od Artuša Viláňa. Teraz čo povedať a nepriamo ste na to dokázali a podotkli. Pani právna zástupkyňa, ja som veľmi morálna žena a som kresťansky založená, takže A to je, pretože sedíte v prvej kulici. nemám potrebu behať s druhými mužmi. Pani svedkyňa, komunikujte jednoznačne iba so súdom. Teraz sa pýtame. Chcete ešte niečo povedať? Pani právna zástupkyňa, teraz môžete klásť otázky. Takže,
ste mali vzťah k tu už zosnulému nášmu milému cerebránovi Artuši Vilanimu? Artuša Vilaniho som poznala asi len tak z rozprávania, čo mi zrával Miško, pretože s ním chodil do hory na poľovačku. Bol u nás asi 3-krát, keď, ako som už spomínala, prišiel s tými ukradami a pokúšal sa ma zviesť. Iné môžem. Pýtam sa vás jedno, ako žena ženu. Bolo vám príjemné, keď ste dostávali kvety? Isté, že bolo, ako by to nebolo príjemné, ale... Kebyže viete, alebo ste silno kresťansky založená žena, takže musíte vzťahovať na to, že musíte sa tak aj správať. A tým, že vám niekto venoval pozornosť, vám to len ulichotilo. Tým pádom by ste nemali dôvod na to, aby ste ho zavraždili. Je to tak? Áno, a to Vilani sa vám snažil len pomôcť. Áno, ale on sa pokúšal o niečo viac, nielen darovať mi pozornosť. Darovať pozornosť možno viac. Pani, práve zastupkynia, nebudete súd pristúpi k prvému predvoleniu. Predvoláva svedkyňu Evu Hornákovú. Dobrý deň, pani svedkyňa. Uvedte nám úvod vašom vzťahu ste alebo ste boli. Čau! Kroťte vaše emócie, prosím. Vy si prosím sadnite a vy nám uvedte, v akom vzťahu ste alebo boli súčasťou vykonania. Som suseda Hanky Čajkovej a aj jej najlepšia kamarátka. Áno, je to pravda. Ako dlho sa poznáte? Máme sa radi ako sestry. Áno, presne tak. Sme veľmi dobré kamarátky už od mala. Pani právna zastupkyňa, máte nejaké otázky? Áno, takže, povedzte mi, v akom vzťahu ste k tu prítomnej Hanke Čajkovej? Je to moja, ako som povedala, najlepšia kamarátka a veľmi dobrá suseda. Dôverujete jej? Áno, Dôveruje aj ona vám? Áno, aj ona mne dôveruje. Ste si tým istá? Všetko. Áno. Nikdy by som ani nepovedala nikomu, že jej manžel Miško ukradol 300 zlatých a Artušovi Vilani. Zbláznila? Zaujímavé, máme tu dôvod na vraždu. Je to dôvod a je to priamy dôkaz, pani sudkyňa. Je to dôvod na to, aby Hanka Čajková zavraždila tu už zosnulého Artuša Vilaniho. Pani právna zastupkyňa, máte nejaké otázky na svedkyňu? Nie, ďakujem. Tak sa prosím. Môžeme ešte niečo? Môžem ešte niečo? Nech sa páči. Máme tu dôvod na to, alebo priamy dôkaz, ako a prečo zavraždila tu už dnes zosnulého Artuša Vilaniho. Táto hanebnica. Si vyprosujem. Teraz pani právna zastupkyňa, ak budete mať nejaké otázky na svedkyňu? Pravili ste, že znám ste dôvernej kamarátky. Zmienila som s vami o vražde Artuša? Áno, ešte v ten istý večer mi povedala, že ten darebák jeden ju chcel znásilniť. Aké ste mali pocity, keď vám Hanka o tom rozprávala? Viem, že by som urobila presne to isté na jej mieste. Ďakujem. Chcete ešte uviesť niečo si na záver? Nie, ďakujem. Môžete sa susediť. Súd predvolala druhú svedkyňu, pani Magdalénu Zelenú. Dobrý deň. Dobrý deň, pani svedkyňa. Uvedte nám, v akom vzťahu ste, alebo boli účastníkom konania. Ja som bola Artušova sestra. Myslíte si, že by bol váš brat schopný znásilniť Hanku Čajkovú? Určite nie, veď sa na mňa pozrite. To je obyčajná sedliačka. Dobre. Pani svedkyňa, budete mať pani právna zástupkyňa. Máte otázky na svedkyňu? Áno, mám. Takže povedzte mi, ste smutná z toho, že váš brat zomrel? No áno, určite. Tak aký ste mali vzťah? No veľmi dôverný a mala som ho veľmi rada. Takže vedeli ste o ňom všetko. Aj on o vás. Áno. A povedal vám niekedy, že Hanka Čajková mala o neho záujem? Áno, povedal mi to. Ale on s ňou, ako som už povedala, nechcel mať nič, lebo sa pozrite predsa na ňu. Budete mať nejaké otázky? Vedeli ste o tom, že Artuš Vilani navštevoval Hanku? Nie, nevedela som o tom. No to je ako možno, že ste mali taký dôverný vzťah? Prepačte. Povedali ste, že sa vám zo všetkým zdôveroval.
a odsúdili sa na trest upálením. Súd sa skončil, môžete odísť. Dobrý, tak ďakujem za dobre odvedenú prácu a dúfam, že sa aj na budúce takto